krásné dobré ráno. Vítejte u našeho dalšího Smeetio Online Coffee. Tématem dnešního Online Coffee bude Hybris, dnes známý jako SAP Commerce Cloud. Hybris je robustní platforma, která slouží jako základ pro budování komplexních a výkonných online obchodů. A Tomáš Zorvan, Hybris architekt ze společnosti Hartmann, nám ho dneska podrobněji a prakticky představí. A přivzal si sebou ještě kolegu Tomáše Karlčka, který je takzvaný career switcher a vlastně do IT před pár lety naskočil úplně z jiného oboru. A dneska tu diskuzi právě obohatí z toho pohledu nováčka, respektive začátečníka s Hybrisem. Takže díky moc, pánové, že jste tady. Já vám za chvilinku dám slovo, ale úplně jenom krátce si dovolím k organizaci. Pro ty, kdo Smeetio neznáte, já jsem Katka. Ve Smeetiu podobných akcí, jako je ta dnešní, pořádáme víc. Kdo se díváte ze záznamů, budeme rádi, když nám dáte like a odběr. Máme podcast Smeetio Talk, kde nahlížíme do zákulisí vývojových týmů. Pořádáme různý panelový diskuze na témata, jako je cybersecurity, C++, aktuální trendy v testingu, quality engineeringu, až po třeba softwarovou architekturu, takže určitě si každý přijde na své a budeme rádi, když se aktivně zapojíte, dáte nám třeba vědět, jaký další téma ze světa IT by vás zajímalo a my ho s našimi partnery zpracujeme. Díky moc za to. Vy, co jste tady dneska online, tak se neváhejte ptát rovnou klidně do chatu. Vy, co se díváte ze záznamu, klidně pište svoje otázky, pokud vás něco zajímá, pod záznam přímo do komentářů. Tak jo, nebudu to dál zdržovat a Tomáši, je to vaše. Ďakujem pekne, dobrý deň, takisto zdravím všetkých. Moje meno je Tomáš Zorvan, ďakujem za predstavenie. Budem teda sa snažiť vám niečo povedať o Hybrise. Názov teda dnešného webináru je Mozek moderního e-commerce. To sa mi veľmi páči. Máme pripravenú takúto agendu, postupne to bude vždy ten nadpis na každom tom slajde. Takže určite začneme nejakým predstavením Hybrisu a ako Katka už spomínala, SAP Hybris, SAP Commerce Cloud je teda komplexná, robustná e-commerce platforma, ktorá teda podnikom pomáha riadiť, optimalizovať predaje svojich produktov, ale pod produktami si nemusíme predstaviť len fyzické produkty, môžu to byť aj rôzne subscription, rôzne digitálne služby. Pomáha im teda riadiť tento predaj naprieč rôznymi viacerými kanálmi. Klasika napadá web, mobilné aplikácie, sociálne siete, ale aj kamenné predajne, kľudne to môžu byť. Aby sme si to nepredstavili ako len čisto nástroj na predaj, je za tým naozaj obrovské množstvo rôznych funkcionalít, od správy objednávok zákazníkov, marketingových kampaní. Veľký dôraz sa kladie na personalizovanú zákaznícku skúsenosť. To je v dnešnej dobe veľmi, veľmi dôležité a podstatné, aby sa ten zákazník cítil, že ten e-shop je v podstate šitý priamo na mieru pre neho. Toto všetko teda Hybris pokrýva už v podstate v základe a ak to nepokrýva v základe, ak nejaké funkcionality, ktoré sú od neho vyžadované, nie sú pokrývané a tzv. Out of the box, dajú sa samozrejme doprogramovať. V Hartmanne sme si teda zaužívali ten názov Hybris. Na predchádzajúcich projektoch som bol práve ja ten, ktorý sa snažil tlačiť, aby sme to nazývali SAP Commerce alebo SAP Commerce Cloud, takže sme naspäť pri Hybrise. Je to vlastne jedno. V Hartmanne teda Hybris používame ako hlavný zdroj katalógových produktových dát. Pod správou máme momentálne vyše 30 B2B krajín a plus minus 10 B2C krajín, pričom B2C krajiny pribúdajú relatívne rýchlo, každý rok sa ten počet navyšuje. A ako som spomínal, nie je to teda len e-commerce platforma, ukážeme si potom, ako to vo vnútri vyzerá, vo vnútri Hybrisu vyzerá.
Za mňa veľmi skvelé je práve tá jeho modulárna architektúra, ktorú vlastne využívajú developeri na obohatenie biznis funkcionalít. Možno taká práve zaujímavosť histórie o práve Hybris. Tá firma, ktorá to založila, sa volala Hybris. Založené to bolo koncom 90. rokov v Nemecku. A tá idea za celým Hybrisom bola, že to bude práve open source platforma. Neviem, čomu by som to prirovnal dneska. Neviem, ako je na tom ShopTet, či náhodou ten nie je taký open source. Alebo PrestaShop skôr možno, ale dobre. No a práve táto open source, takzvaná open source DNA by som to nazval, toho Hybrisu, je tam stále pozorovateľná práve tou modulárnosťou, jednoduchou rozšíriteľnosťou funkcionalít. A napriek tomu, že po kúpe Hybrisu spoločnosťou SAP sa to teda stalo closed source projektom, ten open sourceness tam stále ako prevláda. To sa našťastie nezbavili, ani sa toho nechceli zbaviť. Samozrejme, a SAP už dlhé roky pracuje na rôznych open source projektoch, má svoje vlastné, takisto zistili, že je to správna cesta vpred. Tak, poďme sa pozrieť na... Tome, můžu vám tady do toho jenom ještě vstoupit. Vy jste vlastně říkal, že v Hartmanu využíváte vlastně Hybris jako hlavní řešení. Zvažovali jste někdy nějaký alternativy, nebo jako vlastně jak došlo k tomu, že jste si vybrali Hybris? Toto možno bude vedieť práve Tomáš Kadovček, ale myslím, že Tome, budeš vědět, alebo ne? Jo, tohle bylo vlastně zvoleno už nějaké roky zpátky, takže ještě předtím, než jsme my začali na našich projektech a já jsem vůbec dostal k Hybrisu, tak firma už vlastně tenhle platformu měla vybranou, takže tam šlo asi o nějaké rozhodnutí architektonické pár let zpět, takže nedokážu říct úplně přesný důvod. Jo, z mojich skúseností je to väčšinou tak, že firmy už dávno nejaké SAP produkty používajú, napríklad SAP App, teda S4HANA už dneska asi. A keď sa rozhodujú firmy, že o svojom vstupe na nejaký ten online trh, prakticky sú v takzvanom takomto vendor locku, kedy už ani nemajú v podstate na výber. Ale v tomto SAPovskom prípade by som povedal, že to nie je zlá vec. V podstate ten Hybris ponúka integrácie so všetkými SAPovskými produktami. Je to veľmi jednoduché to spustiť, rozbehať. Samozrejme, SAP ako firma je z toho veľmi šťastný, ale zároveň si myslím, že tí zákazníci z toho len benefitujú, keď sa rozhodnú pre ten Hybris. A myslíte si, že firmy, které SAP nepoužívají nebo jakoby nemají podnikové řešení třeba od SAPu, ale hledají řešení pro e-commerce, že i jakoby tak ten Hybris nebo SAP Commerce Cloud dává smysl? Ja si myslím, že úplne asi nie, pretože to by znamenalo, že by mali len ten Hybris a všetky dáta by si spravovali v ňom. To sa samozrejme dá, ale tým, že sa jedná o tak veľkú platformu, väčšinou to používajú veľké firmy, ktoré potrebujú mať veľmi jasný billing proces, invoicing proces. Takisto je to oveľa jednoduchšie mať napojené tie zobrazovanie tých produktov a ťahanie tých dát z nejakého ERP systému, kde to mám všetko pod kontrolou. Viem si to zautomatizovať. Nevidel som to nikdy, že by používal niekto iba výlučne SAP Commerce. Super, moc děkuju. Takže máme tu nejakú praktickú ukážku, ako to vyzerá. Toto je len obrázok, ale môžeme sa pozrieť priamo na náš systém. Teraz hľadám, kde si to prepnem. Prepnem si to takto. My máme samozrejme u nás vo firme viacero prostredí, takže toto je také, čo používame
na vývoj. Takže sa priamo do toho Hybrisu prihlásim. Možno to bude trošku pomalšie. Momentálne som sa prihlásil, to je ešte dobre spomenúť, samozrejme v každom takomto e-commerce systéme potrebujeme množstvo rôznych rolí. Teraz som sa prihlásil ako tzv. Správca lokálneho katalógu pre UK. Asi sa teda ešte rýchlo odhlásim a prihlásim sa ako admin. Tam potom môžeme vidieť toho viac. Ako administrátor mám samozrejme obrovské množstvo modulov, tzv. Extenzií alebo extensions, ktoré môžem spravovať. Samozrejme celý ten systém má všetko, čo proste môžem potrebovať. Mohli by sme si ukázať nejakú správu, povedzme objednávok. To sú všetko nejaké testovacie objednávky. Vyzerá to ako klasická webová aplikácia, ale tým, že k tým objednávkam alebo proste ku všetkým itemom, ktoré tu spravujem, mám obrovské množstvo atribútov, mám to nejak organizované do tabov, kde môžem vidieť proste všetko, čo sa týka v tomto prípade objednávky, ale samozrejme máme tu správu absolútne všetkého, od vytvárania nových tzv. Base storeov, spomíname správu kupónov, to je dosť časté, alebo nejakých promotion rules. To len tak ako rýchlo preklikám, nechcem až tak do detailov zachádzať, ale tú správu tu teda máme pod palcom. Tu už môžete vidieť takzvaný náš produktový kokpit. Ako som spomínal, máme 30 B2B krajín, 10 B2C krajín. Každá krajina má vlastný produktový katalóg, v ktorom si spravuje všetky tie katalógové dáta. Máme samozrejme globálny katalóg, kde udržiavame úplne všetky dáta, všetkých produktov. Čo ja mám veľmi rád a čo ma prekvapilo od začiatku na Hybrise je to, že mám v rámci katalógov možnosť alebo viacero verzií katalógov. Je to staged a online verzia. Je to naozaj veľmi skvelé, pretože používateľia, ktorí sa starajú o tie produktové dáta, robia množstvo zmien denne na každých produktoch, či už sú to nové texty, nové obrázky, médiá, rôzne dokumenty. Všetky tieto zmeny sa vykonávajú na tzv. Stage verzii toho daného katalógu a keď užívateľ skončí so všetkými zmenami, tieto zmeny môže synchronizovať do online verzie. Samozrejme, táto synchronizácia prebieha aj automaticky a až všetko, čo vidíme na webe, u nás potom je zobrazované z toho online katalógu. Toto som je to samozrejme známy best practice pri správe takého veľkého množstva produktov. Pre mňa to bolo niečo nové, keď som začal s Hybrisom pracovať, ale teraz to mám už fakt veľmi rád a neviem si predstaviť, ako by to fungovalo bez toho. Vrátim sa do tej mojej prezentácie. Jasne, tu mám ešte ukážku. Aj my sme teraz v procese upgradeu Hybrisu na poslednú verziu. Tá už vyzerá trošku inak, ako ste mohli predtým vidieť. Toto je screenshot, ktorý som zobral normálne z webu. Dobre to ilustruje aj napríklad táto časť, kde naozaj je možné si tam doinštalovať modul, cez ktorý môžete so zákazníkmi priamo telefonovať, všetko sa tu nahráva, môžete im pomôcť s ich objednávkami. Je to proste customer service modul. Tak na ukážku. A jasné, praktická ukážka,
To som chcel ukázať našu vlastnú funkcionalitu. U nás teda B2B užívateľia, tým myslím ľudí, ktorí sa starajú a spravujú B2B katalógy, prípadne celé B2B weby, mali požiadavku. Oni totiž to pracujú, len si najskôr nájdem toho usera, ktorého potrebujem. Asi tento. Nie. Mám tu toho viac. Pardon. Takže ešte raz, tí naši B2B užívateľia pracujú s niečím, čo sa nazýva subkatalógy. Ako B2B zákazník, medzi B2B zákazníkov, ktorých máme naozaj veľa, patria rôzne nemocnice, lekárne, zariadenia, ktoré od nás nakupujú. A pre každého tohto B2B zákazníka vždy potrebujeme vytvoriť tzv. Subkatalóg, pretože pre neho pripravujeme špeciálne produkty, špeciálne ceny na mieru. Takže toto je niečo, čo tí naši používateľia vyslovene potrebovali a ešte sa veľmi často zameriavajú na rôzne tzv. Divízie. Takže kľudne, keď si zoberiem napríklad wound management, pre nich je veľmi užitočné, aby si práve z tej divízie mohli vytvoriť ten daný subkatalóg, ktorý bude mať úplne rovnakú štruktúru ako tá kategória wound management u nás. Takže máme pre nich pripravený tzv. Subkatalóg management, kde si teda môžu skrátka zvoliť tú danú divíziu a naklonovať z nej subkatalóg. Je to proste klasický nejaký modál wizard, ktorým postupujú. Naši užívateľia to už poznajú, ale majú tu popísané, čo všetko vlastne môžu spraviť. Takže z tej kategórie si teraz naklonujeme ten subkatalóg. Vymýšľam niečo z UK. Jazyk. Dúfam, že sa to podarí. V prezentáciách väčšinou nie. Dobre, takže subkatalóg z toho zvoleného wound managementu sa nám podarilo vytvoriť. Myslím, že tam je potrebný refresh, aby sme si to mohli pozrieť. Ako som spomínal, takisto pracujem stále v tej stage verzii. Ešte mi to načítava. Dobre. Subkatalóg. A mám tu vytvorený ten subkatalóg, ktorý som práve teraz vytvoril. Ešte môžeme pozrieť, obsahuje len wound management. A v podstate to znamená, že tam budú len produkty týkajúce sa nejak toho wound managementu so všetkými kategóriami. Takže to by bolo k tej našej. Samozrejme, my takýchto custom funkcionalít máme veľké množstvo. Snažíme sa nielen, aby ten web alebo samotný e-commerce bol príťažlivý pre zákazníka, ale takisto chceme pomôcť tým našim userom, ktorí s tým denne pracujú. Takže počúvame vlastne tie ich nejaké názory alebo pripomienky na nejaký improvement, ktoré môžu mať. Snažíme sa to vždy do toho systému zapracovať, aby to bolo samozrejme. Tá platforma je trošku náročná aj pre tých userov, takže snažíme sa im pomôcť. Tome, zase vám tady trošku do toho skočím. Než se dostaneme k těm vychytávkám, vy jste už ukazoval i praktickou funkci, což je skvělý. A předpokládám, že ta praktická funkce už byla jako z pohledu toho uživatele, nějakého toho vašeho account manažera, který teda teďka zobchodoval nějakou nemocnici nebo nějakou prodejnu. A on vlastně vytváří už jako customizovaný katalog, ceník pro toho svého klienta. To je uživatel. Můžeme si teda ještě říct, vlastně v Hartmanu, v tom měřítku, vy jste říkali, že je tam nějakých jako 30 B2B, teď nevím čeho, jsem zapomněla, ale každopádně, kolik vlastně vás je interně jakoby Hybris, jakoby těch programátorů nebo těch specialistů jako technických a kolik vlastně je v Hartmanu potom uživatelů a jak tam probíhá ta interakce. Vy jste říkal, že hodně posloucháte, sbíráte feedback, ale nějakou tuhle best practices nasdílet. Určite. No,
Je to v podstate už 2 roky, čo budujeme interný Hartmann team priamo pre Hybris, ale v podstate aj pre nejaké iné technológie, ktoré v Hartmanne používame. Ten tým je momentálne celkom veľký, by som povedal. 18 ľudí možno aj, možno trošku menej. Povedzme nejak 15-18 ľudí, ale to sú developeri, aj testeri, aj developeri a testeri, povedzme. A ešte nejaké manažéri. Jo, ne všichni z nich jsou ale na Hybris platformě. Jo, jasně. Jo, na Hybris platformě je nás asi, myslím, že 7 nebo 8 aktuálně z toho. Okay. Tak dobre, tak zaokrúhlime to na 8. A tých užívateľov je naozaj tých priamých užívateľov toho systému je celkom veľa. To už sa bavíme o nejakých stovkách. Takých tých nižších stovkách. Mně šlo o to, jak je to jakoby uživatelsky friendly nebo vlastně jako jednoduchý na tu obsluhu, do jaké míry vlastně vy musíte do toho zasahovat a programovat něco a vlastně customizovat si to a do jaké míry potom už ti uživatelé s tím jako vlastně pracují jako dál. Tak asi to závisí od tých užívateľov. Máme užívateľov, ktorí sú úplne v pohode, pochopia hneď, ako sa s tým pracuje. Máme užívateľov, ktorí sú možno trošku viac nespokojní s tým, ako to tam funguje, prebieha. Takže sú aj nejaké sťažnosti, že je to pomalé. To sa môže stať. Máme ale samozrejme pripravené tréningy pre každého, aj nového, aj existujúceho používateľa. Máme dokumentáciu všetkého, čo sa dá v tom systéme spraviť s videami a fotkami. No a máme s biznisom pravidelné meetingy, kde takisto aj brainstormujeme, čo by sme mohli vylepšiť, ako vylepšiť. No, super, tak jo, děkuju. Jasne. Super. Možno by som ešte pred týmito vychytávkami spomenul to, že Hybris totižto ponúka aj nielen tento tzv. Back office na správu produktov, ale aj celý ten frontend, to je to, ako ten e-shop vyzerá. My v Hartmanne na to používame ešte ďalší dodatočný systém, volá sa Sitecore a ten sa práve stará o celý ten content a zobrazenie. Ale teda podporuje to Hybris priamo aj out of the box, ak sa niekto rozhodne si to stavať ako ten frontend v podstate na tom Hybrise. Tým chcem smerovať na to, že priamo z Hybrisu v Hartmanne tú tzv. Pokročilú personalizáciu a odporúčanie produktov nepoužívame, ale je to tam. Je to za mňa veľmi užitočná vec. Videl som to v akcii už veľmi veľakrát. Je to presne to, že vy, keď sa do e-shopu prihlásite, nakupujete tam často, ten Hybris sa v podstate naučí vaše nejaké preferencie, podľa toho vám potom odporúča produkty, prípadne smeruje nejakú tú internú reklamu toho e-shopu. Takže toto je za mňa skvelá pokročilá feature toho Hybrisu. Určite omnichannel podpora, to ak niekto nepozná, asi to prirovnám k Alze, na Alze nakupuje každý. Ak sa prihlásite na Alzu a pridávate produkty do košíku na webe, potom zrazu odídete, pokračujete na mobile, všetko tam máte tak, ako ste to nechali. Toto myslím, že bez tohto žiadny moderný e-shop nemôže už dneska fungovať, respektíve to za mňa až nedáva zmysel. Je to taká naozaj seamless podpora toho nakupovania. Užívateľ, ten zákazník to vždy ocení. Viem, že ja to využívam všade skoro. Spomeniem určite Spartacus, aj keď my to takisto v Hartmanne nepoužívame, ale ten Hybris to má, je to nový, moderný frontend. To si potom ešte môžeme ukázať. Je to práve jeden z tých SAPovských open source projektov, ktoré vlastne vytvorili a podporujú. Je to teda frontend postavený na Angular frameworku, takže nie sú to už žiadne také tie
špeciálne sapovské jazyky, ako kedysi bývali. Je to normálne moderný Angular, tak ako ho poznáme, to TypeScript spolu HTML. Potom sa na to môžeme ešte pozrieť, mám to pripravené, takú ukážku. Za mňa jedna z vynikajúcich funkcií Hybris systému, to už je skôr ako pre developerov, je Hybris event systém. Ako som spomínal, môžeme si, a veľmi často to každý, kto používa Hybris, využíva, že si doprogramuje vlastné moduly, vlastné extensiony. Dosť času tieto moduly medzi sebou musia nejak komunikovať, predávať si dáta. Na to je tam za mňa veľmi jednoducho a pekne spravený eventový systém, kedy jeden modul môže samozrejme publikovať nejaké udalosti, ale zároveň takisto počúvať na udalosti a reagovať podľa toho, už ako potrebuje. Dá sa to využiť najmä na pokročilejšiu automatizáciu procesov. Mám tu ešte pripravený Impex, je to taký custom, nazvem to custom skriptovací jazyk priamo pre Hybris. Kedysi som to nenávidel, ale potom som pochopil, že je to veľmi, veľmi užitočná vec, keďže sa v Hybrise pracuje s obrovským množstvom dát. Je len pochopiteľné, že tam potrebujem tie dáta nejak dostať, nejak ich exportovať, vytvárať nejaké reporty veľmi často. Hybris na toto myslel už od začiatku, vytvoril tzv. Impex systém. Je to skrátka od import-export. Pozriem, či nemám na to. Jasné, super, mám tu práve na to pripravené aj ako taký Impex vyzerá. Vyzerá to trošku ako nejaký skript v kombinácii s CSVčkom to nazvem, ale môžeme si tam vytvárať aj nejaké premenné, nejaké dodatočné. Ostanem pri premenných. Tuto mám príklad, kedy chcem nejakým produktom prideliť superkategórie, respektíve stačí nejaké kategórie. Toto využívame veľmi často a som si istý, že každý, kto má Hybris, každá firma, ktorá má Hybris, toto využíva veľmi často. Dokonca aj niektorí naši používateľia sa s tým naučili pracovať, pretože sa to dá otvoriť v Exceli, vedia si poupravovať všetko, čo potrebujú, všetky tie dáta, oni nám to potom odovzdajú a my vieme takto bulk updateovať veľké množstvo existujúcich produktov naraz. A nemusí to byť len o produktoch, môže to byť v podstate o každom objekte, ktorý sa v tom Hybrise nachádza. A takýchto podobných feature tam ešte Hybris má dosť veľa, má v podstate vlastný taký ako databázový dotazovací jazyk, volá sa Flexible Search, to už tu asi nemám spomenuté. Ale toto som chcel ukázať, toto mi príde naozaj veľmi užitočné. Ako som spomínal, už aj naši užívateľia sa s tým naučili pracovať a celkom sa to niektorým pozdáva. Já bych rád ještě dodal teda, z vývojářského pohledu se mně třeba líbí asi nejvíc Groovy, mně osobně, že jde vlastně psát skripty v rámci i produkčního systému, takže když v produkci už máme nějaký kód, který tam jde a my potřebujeme udělat nějaké úpravy například hromadné, případně nějaké dohledávání, prostě jakýkoliv skript s vlastně aktivním kódem, tak jsme schopni to udělat pomocí Groovy i na běžícím systému, takže to celkem často jako já osobně používám a za mě to jako jedna z nejlepších věcí, co tam vůbec jako je v rámci té podpory toho systému. Jo. Super, díky moc, Tome. A takisto ešte, ako som spomínal, aj vám ukazoval ten systém, máme množstvo inštancií toho Hybrisu, jednak je to na testovanie, na vývoj. Tento Impex nám pomáha aj pri prenose dát medzi týmito inštanciami. Alebo ešte jedna vychytávka, keď sa inštaluje systém na novo, je potrebné ho
tými dátami v podstate nakrmiť od začiatku, keď si pri vývoji, tí vývojári sa takisto musia starať o tie dáta, práve na to môžu využívať tie impexy a dá sa to pri inicializácii aj update systému nastaviť a spúšťať, aby sa v podstate ten systém predvyplnil užitočnými dátami a reálne sa dal používať hneď po inštalácii a nemuselo sa čakať ešte na dáta. Dobre, tak budem pokračovať technológiami, ktoré Hybris používa. Takisto aj ja, keď som sa k tomu dostal, do povedomia o sapovských produktoch bolo veľmi zlé, bolo to, že používajú jazyky, ktorým proste nikto nerozumie a je to naozaj ťažké a zdĺhavé sa to naučiť. Neviem, do akej miery je to ešte pravda, ale s Hybrisom to nikdy nebola pravda. Je to čisto javovská aplikácia, využíva všetky výhody Javy, ktoré môže. Je tam takisto Spring Framework. Nie je to Spring Boot Framework, ale klasický Spring Framework, ktorý naozaj potrebujeme na tú modulárnosť a dependency injection hlavne. Spomeniem ešte nejaké ďalšie technológie. Všetko to programovanie prebieha práve v tej Jave a v Springu, ale máme tam ďalšie technológie, ako je napríklad Apache Solar. To je indexovací server, ktorý pomáha s vyhľadávaním, tým, že tam, ako ste videli, tých produktov máme fakt, že 10 000. Tak aby to vyhľadávanie bolo naozaj rýchle, potrebujeme to mať zaindexované. Takisto podpora microservice architektúry, tá tam už je, odkedy prešiel SAP Commerce do cloudu, bez toho by to asi nemalo zmysel. Na predchádzajúcom projekte sme mali práve celý ten produktový search spravený ako microservisu, takže keď sa nám rapidne zvýšil počet produktov, vedeli sme len pridať viacero týchto vyhľadávacích servis a v podstate to sme v zabehu zlepšili vyhľadávanie priamo pre tých koncových užívateľov. Ako cloud využíva Hybris Microsoft Azure, ale to je ako out of the box. Samozrejme dá sa to spustiť na každom tom cloudovom riešení, ale to už si potom vyžaduje nejaký osobitý prístup. Spomeniem ešte určite podporu relačných databáz. My pracujeme s MS SQL, ale je Hybris out of the box pripravený aj pre MySQL, Oracle. Má ešte aj nejakú úplne vlastnú in-memory databázu, ak niekto vie, že nebude mať obrovské množstvo produktov, možno bude stačiť aj niečo také. Takže určite sa toho netreba báť, je to podľa mňa klasický javovský technology stack. A tipy, jak s Hybrisem začít. No. Snažil som sa dohľadať, či sa dá s Hybrisom začať bez akýchkoľvek prístupov do toho SAPovského sveta, takzvaného toho SAP ID. Myslím, že to možné nie je, ale tá SAPovská dokumentácia je voľne dostupná. Konkrétne myslím pre ten Hybris. Je voľne dostupná, pozrieme sa na ňu. Je za mňa absolútne skvelá. Je tam popísané všetko, čo potrebujeme. Kde to mám? Práve od začiatkov a všetky detaily každej jednej extensiony, každého jedného modulu, od architektúry až po konkrétne veci, ako niečo nastaviť alebo spraviť, sa v tej dokumentácii nachádzajú. Je tu možné v nej vyhľadať, toto je už priamo pre SAP Commerce. Jedine tá inštalácia, tá samotná inštalačka toho Hybrisu, tu si môže niekto stiahnuť iba za pomoci toho SAP ID, teda musí sa prihlásiť, pravdepodobne asi musí niečo platiť.
Možno sa to dá nájsť niekde na nete nejaká staršia verzia, ale aj keby sa niekto dostane do firmy, kde má začať pracovať s Commerceom, jednak aj u nás máme už pripravenú fakt, že vynikajúcu developerskú dokumentáciu, vieme pomôcť s inštaláciou, aby sa ten daný vývojár naozaj veľmi rýchlo dostal už k vývoju, aby sa netrápil s tým celkovým nastavením. Existuje ale niečo, čo sa volá SAP Commerce 1, 2, 3. Je to fakt taká minimálna verzia a práve tu som hľadal, či by sa dala stiahnuť bez prístupu do SAPu. Pravdepodobne nie, ale dá sa to v tej dokumentácii preklikať. Človek môže vidieť plus, minus, čo obnáša nejaká inštalácia. Dokonca už majú aj niečo 1, 2, 3 Lite, tak to by sa možno mohlo dať nainštalovať alebo stiahnuť bez prístupu do SAPu. Každopádne je tu podpora aj Windowsu, aj Unixových systémov. Z osobnej skúsenosti ten Commerce naozaj beží výborne na Unixových systémoch. No a potom asi len tip, že ak teda sa nejaká firma rozhodne používať Hybris a svojich developerov bude žiadať, aby v tom začali pracovať, nemusia sa fakt báť. Dá sa do toho dostať podľa mňa rýchlo. V Hartmane sa všetci z developerov, respektíve nikto z developerov nemal s Hybrisom skúsenosť od začiatku. Momentálne by som povedal, že je to tým skúsených Hybris až expertov. Tak to by som nás chcel pochváliť. A hneď ako prejdem na osobnú skúsenosť práve Toma Kadočka s jeho začiatkami s Hybrisom. Mám slovo? A máš slovo, Tome, pardon. Dobře. Tak jo, já jsem se k Hybrisu dostal poprvé asi 2 roky zpátky, když jsem vlastně přecházel z nějakých jiných interních projektů, které byly postaveny vlastně na Javě k Hybrisu. A osobně z začátku jsem tu platformu neměl moc rád, ale postupem času už jsem si celkem jako oblíbil. Důvod je ten, že ta platforma je jako hodně komplexní, bych řekl. Je tam opravdu hodně feature, hodně věcí, co se člověk musí naučit. A asi tam převládala na začátku trošku frustrace z toho, co všechno tam vlastně je, co všechno člověk musí umět. Byl jsem závislý hodně na tom, co vlastně ostatní mi řeknou, že se má udělat, jak se to má udělat a podobně. Dnes už to je zase naopak, dnes už vlastně třeba juniornější developeři se ptají mě, nebo tam já řeším nějaké problémy, takže už je to trochu o něčem jiném a proto za mě jako ta zkušenost je už dneska pozitivní. Co osobně jako se mi líbí nejvíc opravdu na Hybrisu, jsem to zmiňoval, jsou například ty Groovy skripty, jelikož náš tým řeší i support, podporu Hybrisu, takže řešíme to na nějaké bázi, každých 14 dní se střídáme, tak je často potřeba tam generovat nějaké reporty, generovat nějaké data, upravovat nějaké data přímo v produkci. A právě přes ty Groovy skripty je to pro mě úplně ideální, protože je to rychle, je to okamžitě, se to propíše vlastně a můžu manipulovat tak s datama, nebo můžu tak tahat data, opravovat data přímo vlastně produkčním systému bez toho, aniž bych potřeboval dělat nějaký release, což je za mě jako úplně super věc. Takže to je jako taková má úplně v krátkosti zkušenost. Obecně další zkušenosti, co bych bral, tak ještě se mi třeba líbí, že ten vlastně náš tým, jak říkal Tom, byl plný nováčků z začátku, vlastně měli jsme pouze 2 developery, nebo máme pouze 2 developery, kteří mají zkušenost s Hybrisem předešlou. Ostatní developeři buď vůbec Javu neuměli, nebo ani Hybris neuměli, tak jsme museli všechno naučit a i přesto během těch 2 let jsme vlastně dokázali naučit, včetně mě, když to tak počítám, asi 5 developerů, nebo 6 možná už, na celou tu Hybris platformu, včetně vlastně i Javy, a to během nějakého asi 4 roku, než vlastně člověk dokázal být částečně samostatný a nějaký půl rok k úplné samostatnosti vlastně v rámci toho vývoje. A samozřejmě potom půl roku člověk musí počítat, že je pořád potřeba nějaká podpora, ale to je asi u
jakéhokoliv juniorní developera na jakékoliv platformě. Takže bych řekl, že i relativně rychle jde zaučit jako ty lidi, developery na ten vývoj na té platformě. A to je jako co mě celkem těší, že jsem se bál, že to bude trošku složitější, protože nám to začátku trvalo víc, ale bylo to asi tím, že jsme z začátku ještě neměli takovou knowledge, takovou znalost v rámci toho týmu a aktuálně už tam ta znalost je, takže jsme schopni vlastně mezi sebou docela efektivně a rychle sdílet, pokud je potřeba. Co se týká ještě... Ano. Pardon, jenom když se bavíme o těch začátcích, když vlastně jako vy jste se učil a Hybris, nebo teďka učíte ty juniornější kolegy, tím, jak je to komplexní, tak vlastně jste sám říkal, že na začátku jste z toho byl takový jako zaskočený, že je toho prostě strašně moc. Trošku mi to připomnělo paralelu s C++, když se vlastně někdo učí. A jako poradil byste, na co se soustředit, jaký jsou takový ty jako basics, abyste se v tom nestratili, v té komplexnosti, ale jako na co se zaměřit, co pro vás bylo klíčové, že ve chvíli, kdy jste si osvojil, tak jste se cítili jako silnější v kramflecích a ta další jako znalost už se vám budovala s nás? Já bych řekl, že to je spíše postupně, prostě přijde nějaký problém, tady máme nějaký problém třeba s promotionama, takže nějakýma voucherama a podobně, jak tohle vyřešit a člověk se do toho začne rýpat a tak nějak jako na to postupně, že to prostě přijde, jak to funguje a pak už mu to dává všechno smysl trošku větší, jo? Že z začátku jsem si říkal, proč je to takhle komplexní, proč to takhle udělané a pak už jsem pochopil, že aha, jo, má to své důvody. Asi to udělali tak, jak to udělali z nějakou důvodu, takže to bylo spíše postupně, než aby to bylo nějaký, než abych asi nedokážu dát úplně přesně nějaký postup, jako jaký by člověk měl jít, to záleží opravdu na tom využití. Některé firmy budou víc používat back-office, některé firmy budou víc používat například ten supportní funkcionality, některé firmy budou používat víc ty B2C funkcionality, některé budou používat více katalogy, takže opravdu záleží na tom, co jaká firma využívá, pro toho asi člověk se musí sám nějak postupně do toho dostávat a sám se nějak učit ty věci. Takže není tam úplně asi clear cut cesta, kterou bych řekl. Dobře, díky. Jo, já jsem ještě chtěl teda dodat ještě další zkušenost takovou, co tam máme. My jsme vlastně platformu přebírali po jiné společnosti, což byla další z frustrací, protože jsme vlastně dostali již vyvinutý produkt z velké části. A samozřejmě ten kód nebyl úplně nejkvalitnější, takže jsme na tom jako hodně pracovali poslední 2 roky, aby jsme to napravili. Myslím, že jsme aktuálně v docela dobré fázi. Samozřejmě není všechno perfektně růžové, ale opravili jsme docela dost věcí. Co bylo za mě jeden z velkých highlightů, bylo například to, že v rámci B2C jsme dělali nějaké rollouty zemí, jak tady tom zmínili, myslím aktuálně kolem 10, a jenom 4 z nich jsme rolloutovali, nebo 4 nebo 5 z nich jsme rolloutovali za poslední vlastně tenhle rok, což je úplně super výsledek, jakože na to, že na tom pracoval vlastně pouze jeden Hybris developer celou dobu na těch rolloutech a zbytek developerů se věnovali jak supportu, vývoji, tak jiným aktivitám, například upgradeu, tak na to, jak ten tým je relativně malý, tak jsme celkem efektivně dokázali tenhle proces jako zlepšit a myslím si, že příští rok a další roky jsme schopni dělat rollouty ještě rychleji. A vlastně aktuálně, co nás brzdí, je spíše čekání na dodání business dat, jiné oddělení a podobně, takže v rámci Hybrisu jsme schopni udělat rollout země klidně v rámci třeba 2 týdnů, možná i rychleji, kdybychom měli všechno připravené dopředu. Takže to je za mě velice jako super. To je asi za mě vše, pokud nemáte ještě nějaké dotazy teda. Ja vlastne prvýkrát počujem túto moju skúsenosť a spomínam si aj na svoje začiatky, čo už bude asi nejak 5 rokov dozadu a je to úplne rovnaké. Takisto som platformu v podstate až nenávidel od začiatku, ale potom som si nejak uvedomil, že to vlastne dáva zmysel a že teda proste idem do toho, nevykašlem sa na to, začal som sa to učiť. A áno, je to, možno tu mám ešte potom ďalej spomenutú práve certifikáciu. To je niečo, čo mne vysvetlilo úplne celý Hybris, kedy si niekedy sú v tom IT svete tie certifikácie také, že to nič to neznamená, ale v tomto prípade by som povedal, že to bol veľmi, veľmi užitočný certifikát. Donútilo ma to sadnúť si nad celú tú dokumentáciu. On sa má aj tzv. Learning Hub, kde je ešte viac toho, ako sa pripraviť na takúto certifikáciu.
naozaj som sedel nad tým asi 3 týždne a celé som to konečne pochopil. Že možno to nebolo ani o tom certifikáte, ako o tej príprave a potom, keď človek pochopí ten systém, tak sa mu s ním samozrejme pracuje lepšie. A ja som bol tiež taký toho názoru, že toto je navrhnuté úplne zlé, poďme to celé proste prerobiť, že takto to nemôže fungovať, ale nakoniec som to obrátil na to, že OK, pochopím radšej ten systém a budem používať to, čo ponúka a nesnažiť sa ho zmeniť. Je to už v podstate prechádzam na nejaké best practices, kde to presne spomínam, že je vhodné dodržiavať ten spôsob, akým Hybris funguje, nesnažiť sa ho zmeniť, snažiť sa ho pochopiť, naučiť a pracovať s tým, čo ponúka. Naozaj to potom sa to ukáže. Tome, tady mě napadá otázka a v rámci toho sdílení know-how. Samozřejmě děláme tady dnešní webinář, aby jsme právě pomohli jakoby ostatním kolegům z branže, kteří vlastně třeba dostali teďka befelem, hele, budete dělat s Hybrisem a jsou v té samé fázi, jako jste v ní byli vy a říkali jste si, ježiš, to je systém úplně na pytel a to nechcem a jsou z toho jako takový jako overwhelmed. Máte nějakou komunitu, Tome, nebo vlastně kolegové, který znáte z branže, scházíte se někde? Máte třeba i nějaký Discord nebo nějaký jakoby skupiny, kde třeba si sdílíte nějaký jako vychytávky, best practices? No, to je výborná otázka. Ja o ničom takom neviem. Neviem, prečo ma nikto do niečoho takého neprizval, ak to existuje. Ale asi by to bolo užitočné. Ja som sa snažil aj dohľadať tie firmy, ktoré, aspoň nejaké, ktoré Hybris používajú a je ich už dosť. SAP to síce nezverejňuje, ale podarilo sa mi nájsť, že tam patrí napríklad aj Škodovka, Lidl, napríklad Coca-Cola, Adidas. Také veľké nemecké firmy sahajú vždycky po tých SAP produktoch a tým pádom potom aj po Hybrise. A o této komunitě nevím teda. Možná výzva, pokud nějaká komunita existuje a někdo tady o ní ví, tak nám ji klidně napište do komentáře, protože to možná bude užitečný pro ostatní. A pokud komunita ještě není, tak třeba nás poslouchá někdo, kdo je aktivní a má drive a třeba by nějakou komunitu založil, takže případně nás do ní taky pozvěte. My vám ji rádi potom rozšíříme povědomí v té IT komunitě a myslím, že oba Tomové možná budou jako rádi sdílet i svý know-how v rámci jako širší komunity. Takže to byla jen taková vsuvka. Díky Tome za to. Nechám vás pokračovat, v těch best practices. Jo, tu som chcel ešte dať dôraz na to, aby každý, kto pracuje s tým Hybrisom, si dal záležať na kvalitnom a dostatočnom testovaní. V našom prípade je to fakt zložité, pretože máme množstvo tých krajín, väčšinu času majú rozdielne požiadavky, takže aj tá funkcionalita sa niekde líši. Je to naozaj náročné otestovať. Treba si na tom dať záležať, čo najviac využiť automatizované testy. Ten SAP Commerce Cloud, priamo ten cloudový portál sa takisto vyvíja veľmi dobrým smerom a poskytuje možnosti aj na nejaké lepšie testovanie, na nejaké lepší release management, kedy sa snaží, aby ten release bol vlastne už bezvýpadkový. Volá sa to tzv. Blue-green deployment, kedy sa dočasne, kým sa nahráva nová verzia, sa vytvorí ako keby kópia tej zatiaľ fungujúcej starej a až potom sa to v podstate bez toho, aby si zákazník všimol, vymení za novú verziu. Čiže naozaj aj SAP na tom produkte pracuje, vyvíja aj tie open source riešenia, to som vlastne ešte chcel ukázať. Takisto ešte rýchlo nadviažem na ten learning. Myslím si, že toto je dostupné normálne pre verejnosť, learning.sap.com. Môžeme pozrieť, mali by tu byť rôzne také tie jednoduché videá.
ako niečo niekde spraviť priamo v Hybrise, napríklad product modeling, to introduction, to SAP Commerce Cloud. Sú to také tie krátke videá, väčšinou to nemá viac ako pár minút, takže takisto užitočný zdroj informácií. Mám tu ešte pripravený ten spomínaný Spartacus, to ešte pripomeniem, že to je ten angularovský frontend storefront. Dokonca tu majú pripravený aj priamo nejaký demo. Toto je priamo Spartacus, priamo storefront vytvorený v Angulare s dátami z Hybrisu. Je to úplne jednoduchý shop, ktorý ale môže demonštrovať to, ako to môže vyzerať. Tie storefronty sú, nejak to funguje, OK. Toto klasické product detail page. Je to samozrejme, tá možnosť toho rozšírenia je tam naozaj obrovská. V podstate ten Spartacus je napojený na Hybrisové API, ktoré je takisto robustné. To API sme ani nespomínali, ale je jednoducho rozšíriteľné. Už v základe je veľmi robustné, takže v podstate sa tam ponúka aj možnosť len odoberania dát z toho API a vytvorenie si úplne vlastného storefrontu na technológii, akú uznám za vhodné. Jak mám vo firme väčšie množstvo, povedzme, Vue developerov alebo React developerov, dostanú v podstate len Hybris API a môžu začať búchať vlastný e-shop. Aj takáto je možnosť. A teda ten Spartacus nájdete na GitHube, je to Angular projekt, takže kľudne sa do neho dá prispievať. Takže toľko. A to je vlastne za mňa všetko, čo sme si pripravili. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za možnosť povedať niečo o Hybrise. Dúfam, že to bolo aspoň trošku zaujímavé. Nevím, Katka, či máte nějaké ještě možno otázky? Já bych možná to jenom tak jako hezky zakončila, když byste se vlastně mohli ohlídnout zpětně na ty svoje začátky, tak jakoby nějaký třeba dvě rady za každýho z vás, jako fakt čistě summary toho, jak vlastně se do toho Hybrisu ponořit. A proč změnit ten mindset, možná Tome Zorvane na vás, jak to máte trošku jako jiný, jakoby proč, co vám to vlastně ten jako Hybris přináší, v čem vám to vlastně ve finále tu práci jako usnadňuje. Vy už jste teďka pochopil, jak jste certifikovaný, tak jste vlastně už jako pochopil ten princip, jak to funguje, tak jestli možná jako vypíchnout nějaký takový věci, jako proč s tím nebojovat, proč to dává smysl, co vám to vlastně jako nese. A vy si to promyslete a Tome Kadlečku, jestli mi můžete říct, jako když byste teďka mluvil 2 roky zpátky s Tomem Kadlečkem a poradil mu, jak na to? No, kdybych měl mluvit sám se sebou 2 roky zpět, to je těžká otázka, to je docela... Jo, asi bych mu poradil, aby trošku zpomalil, protože tenkrát jsem se snažil všecko rychle pochopit, všecko prostě znát, ve všem rychle vyvíjet prostě. Ale občas je podle mě potřeba trošku zpomalit, podívat se prostě na tu dokumentaci, podívat se pořádně, zamyslet se na tím, jak to funguje, ne se snažit velice rychle něco prostě vymýšlet a velice rychle něco lepit na sebe. Že pak to dopadne vlastně špatně a člověk v momentě, když pochopí potom, jak vlastně to funguje, jak je to všechno správně nastavené, tak zjistí, že vlastně to řešení je velice často velice jednoduché. Takže to bylo takové jedno poučení pro mě, že často jsem se snažil velice komplikovaně vymýšlet znovu kolo, i když to kolo už vlastně v Hybrisu existovalo, takže na to jsem často narážel, ale dneska si dávám z toho veliké poučení. A druhá věc... No, druhou věc asi, jak říkal tady Tom, už předtím, že držet se vlastně těch procesů, držet se nějaké toho i clean kódu,
snažit se vlastně na té platformě si udržovat pořádnou strukturu. Ono to platí jako samozřejmě podle mě u každého kódu, u každé platformy, ale u toho Hybrisu to cítím jako tak trošku obzvlášť, že když si člověk jako dokáže udržet ty správné postupy a správné návyky, tak dokáže v tom Hybrisu dělat podle mě celkem velké věci. Takže to je další věc za mě. Super, mě tady teda ještě napadla otázka k tomu manažování těch uživatelů. Napadlo mě to až teď, tak na závěr, ale vy vlastně jste, Tome Zorvané, říkal, že těch uživatelů jsou stovky a každý má trošku jiný level toho, někteří jsou jako pokročilejší a zvládnou si tam jako customizovat spoustu věcí sami, někteří potřebují větší podporu. Jak vůbec vlastně probíhá ten jako uživatelský management? Dokážete jako odstupňovat, aby vám někdo, kdo s tím třeba neumí a začíná, tam něco jako nerozhasil úplně? To je takisto dobrá otázka. No, vždy novým tým ako priamým používateľom Hybrisu hovorím, aby v začiatku si naozaj prešli tým tréningom, prešli si tou dokumentáciou a v systéme nerobili nič, čomu nerozumejú. A naozaj náš biznis sa snaží pravidelne robiť tréningy pre všetky krajiny, aj pre existujúcich užívateľov. Vysvetľuje im veľmi pozorne, detailne, čo vlastne môžu robiť, nemôžu. V podstate sa snažíme týchto nových užívateľov onboardovať nie priamo do produkčného Hybrisu, ale do tzv. UAT systému, kde si reálne môžu vyskúšať úplne všetko a poklikať všetko. Dá sa to relatívne rýchlo opraviť a nemá to priamy zásah na tie produkčné systémy. Čiže majú možnosť sa s tým systémom v podstate hrať, zoznámiť podľa nejakých vlastných predstav, vlastnej rýchlosťou. To je tak jediné. No, ono to dosť často samozrejme je závislé od tých používateľov. Niektorým sa až tak do toho samozrejme nechce, ale to je proste všade. Takže stačí byť len trpezlivý. A to aj celý ten náš tým je. My sa snažíme tých userov podporovať, pomáhať im akokoľvek, len aby oni boli proste komfortní s tým systémom a s tým, ako sa tam tie zmeny dejú a robia. A dá se to nějak jakoby tohle implementovat i v tom nastavení? Jde mi o to, jaký typ uživatelů vlastně vy jako admin můžete vytvořit. Jasno, my tam máme na to špeciálne skupiny užívateľov a Hybris už out of the box ponúka dokonca nastavenie úplne, že môžeme každému jednému userovi dať úplne rozdielne práva. Čiže to my už ako vieme, ktorý user je ako viac technicky zdatnejší, tak ten dostane práva napríklad aj mazať nejaké tie subkatalógy, ako sme ukazovali, a prípadne mazať nejaké iné veci, keď už vieme, že to naozaj s tým systémom zvláda a vie, čo robí. A takisto nejakým menej skúseným užívateľom môžeme takéto, nazvem to business critical features, vieme zakázať priamo, aby sa niečo zlé v tom systéme nestalo. Super, děkuji moc. Ale vrátím se teda k té původní otázce na vás, kterou jsem vlastně úplně zapomněla. Doufám, že vy jste ji nezapomněl. Vy jste vlastně říkal, že když jste si udělal tu certifikaci a celý jste to vlastně pochopil, tak tam byl takový ten jako aha moment, takový to jako vlastně vy jste se stal z člověka, který ze začátku vlastně Hybris jako nesnášel, jeho ambasadorem a dneska tady děláte webinář a vlastně říkáte, jak je Hybris jako super. Tak jestli můžete shrnout vlastně to, co vás přesvědčilo, že je to vlastně super. To, čo ma presvedčilo, je práve taká tá open source DNA toho systému. Napriek tomu, že to už je dávno uzavretý systém, tá možnosť tej rozšíriteľnosti tam je. Je to niečo, čo si veľmi vážim aj na rôznych iných projektoch, ktoré sa o to snažia. Jednak mi dosť imponuje, že aj SAP sa snaží prejsť na tie open source projekty, ako je ten Spartacus, ktorý sme si ukazovali.
No a bolo to z mojej strany hlavne o tom, že ja som prišiel, tu mi niekto dal, tu budeš programovať pre Hybris, tak ja som si tu myslel, že určite to budem vedieť spraviť lepšie. Asi išlo o nejaké takéto programátorské ego, ktoré treba dať do úzadia a naozaj si proste sadnúť na tú dokumentáciu, preštudovať si to, nebyť proste tvrdohlavý, ale otvorený tomu, že niekto iný ako ja mohol ten systém navrhnúť lepšie a skrátka to snažiť pochopiť. No. To je naozaj podľa mňa tá najdôležitejšia message toho celého, že snažiť sa ten systém pochopiť a potom vlastne ten developer dokáže využiť všetko, čo ponúka, relatívne za mňa aj veľmi rýchlo budovať pokročilé features. Super. Moc vám, pánové, děkuju za skvělý jako shrnutí svých zkušeností, best practices, nějakých svých jako poznatků. Věřím, že to komunita ocení. Všem, kdo se na nás díváte, tak vám děkuju za pozornost. Budeme rádi, když se přihlásíte k odběru našeho YouTube kanálu a budeme se těšit zase někdy na viděnou. Díky moc, pánové. Ďakujeme aj my veľmi pekne.